Vážení televízni diváci, v dnešnom vysielaní najprv zavítame na Urban Market, potom sa zúčastníme streleckých pretekov a na záver sa pozrieme na Lečofest. Prajeme vám ničím nerušené sledovanie dnešného programu. Jeden z najkrajších urban marketov je za nami. Samozrejme, bol veľmi pekný vďaka slnečnému počasiu, ale krásny bol vďaka vám. Už úplne na začiatku pri prvotných organizačných úkonoch sa vytvorila akási pozitívna energia, ktorá sa potom šírila celým podujatím. Prvou radosťou bolo získanie podpory nadácie SPP, vďaka ktorej sa mohlo opäť zorganizovať bábkové divadielko pre deti Kolobeh vody bez vstupného a mohla sa zavolať hudobná skupina Jam Band, ktorej kvality ocenili aj tí najnáročnejší poslucháči. Prihlásilo sa 55 šikovných predajcov a remeselníkov, čo bol zatiaľ rekordný počet. Úžasné dobrovoľníčky zorganizovali skvelý swap šiat, ktorý mohol poslúžiť vašej ekologickej obnove šatníka. Burza kníh ponúkla široké spektrum titulov a tiež osviežila celé podujatie. Mimochodom, burza kníh potrvá do 22. septembra, takže neváhajte a príďte si vybrať knihy. Ceny sú symbolické od 1 do 4 eur. Vo vestibule bola ešte burza platní a vinilov, ktorú organizuje legendárny Dávid z Osenca. Estetickým a umeleckým zážitkom bola výstava fotografií pod názvom Zrkadlá okamihu, ktorá bola v strede námestia. Autorky fotografií Evi Ferenci a Viktória Bilka sú členkami komárňanského fotoklubu Helios a skutočne zachytili neopakovateľné okamihy, ktoré sú zrkadlom ľudí a sveta. Milí spoluobčania, opäť môžeme povedať len ďakujeme, pretože to dobré, čo ide z Urban Marketu, vytvárame všetci spoločne. Filipa. Na celý svet sa dívam cez okno, lebo všade dobre, doma najlepšie. Na celý svet zabúdam cez okno, po ruskej vodke ho mám najväčšie. Chicago, Paríž, Billy Roma, cez okno vidím a sedím doma.
Na celý svet sa dívam cez okno, to majú najlepšie a všade je dobre. Na celý svet sa dívam cez okno, vždy to okno odo mňa dobre. Chicago, Paríž, Dili, Roma, cez okno vidím a sedím doma. Chicago, Paríž, Dili, Roma, cez okno vidím a sedím doma. Cez okno si môžeme týkať, cez okno sa môžeme stýkať, cez okno vyletí dýkať, cez okno zastrelím dýkať, cez okno sa krásne hýkať, cez okno urazím strýkať, cez okno budeme pikať, cez okno skúšame dýchať.
Hurbanovčania. Opäť môžeme spojiť sily a vyhrať pre Hurbanovo Lidl čistinku, ktorá pozostáva z workoutovej zóny, grilovacieho kútika, multifunkčného a detského ihriska. Hlasujte za Hurbanovo každý deň na www.lidl.sk/cistinka a spolu spravíme naše mesto krajším. Septembra sa na Strelnici v Hurbanove konali už tradičné strelecké preteky o pohár primátora mesta. Slnečné počasie prilákalo na toto podujatie viacero miestnych polovníkov. Do areálu Strelnice sa okrem polovníkov na preteky prišli pozrieť nielen rodinní príslušníci polovníkov, ale aj ďalší záujemcovia. Na pretekoch boli zastúpené všetky 3 miestne polovné združenia, teda z Bohatej, Zeleného Hája a Hurbanova. Tento rok môžeme pokračovať v tradícii, kde sa polovnícke združenia, ktoré sa nachádzajú v meste Hurbanov, stretnú a trošku si zasúťažíte medzi sebou. Takže dúfam, že táto tradícia bude pokračovať a dúfam najmä to, že sa budete dobre cítiť, že si vymeníte medzi sebou skúsenosti a aj vtipné príhody. A hlavne, že si to užijete. Počas celého dňa polovníci porovnávali svoje natrénované zručnosti, aby sa v záverečnom spočítavaní bodov vyhodnotil ten najlepší. V hodnotení tímov boli výsledky veľmi tesné, ale nakoniec sa predsa len o víťazovi rozhodlo. Výsledná listina je teda nasledovná. Prvé miesto získalo polovnícke združenie Hurbanovo, druhé miesto polovnícke združenie Bohatá a tretie miesto patrí polovníckému združeniu Zelený Háj. Ceny a poháre odovzdával primátor mesta Peter Závodský a predseda polovníckeho združenia Hurbanovo Silvester Kečkeš. V kategórii jednotlivci si najlepšie počíňal Ján Žiman mladší, ktorý si vystrielal najvyšší bodový zisk 53 bodov, takže výsledky jednotlivcov: prvé miesto Ján Žiman mladší, druhé miesto Gejza Balog a tretie miesto obsadil Eugen Horvát. Pre všetkých návštevníkov bol pripravený chutný zverinový guláš, pri ktorom ešte polovníci rozoberali techniku streľby, ale aj prípravu na nasledujúcu polovnú sezónu. Prajeme všetkým polovníkom presnú mušku, veľa vhodnej polovnej zvery v revíroch a málo škodnej, pevné zdravie a veľa úspechov v osobnom živote.
9. septembra sa v parku Hliník konal už tradičný 14. ročník Lečofestu, ktorý je spojený s výstavou ovocia, zeleniny, kvetov, kaktusov, kompótov a zaváranín. Počasie sa tento rok vydarilo, teplé slnečné lúče zohrievali prichádzajúcich návštevníkov. Výstava sa konala už po 24. krát. Aj tento rok sa prezentovalo množstvo záhradkárov nielen z Bohatej, ale aj z Hurbanova. Priestor parku je ideálnym miestom, kde sa krásna scenéria dotvára neuveriteľne peknými výpestkami zo záhradiek našich záhradkárov. Na stoloch okrem ovocia, zeleniny nechýbali kompóty, džemy, sirupy, dokonca zeleninový osúch. Pri vstupe výstavu ochraňovala kvetinová víla. Prácu záhradkárov ocenila aj predsedníčka okresného výboru záhradkárov Valika Tabiová, ako aj predseda miestnej organizácie záhradkárov v Bohatej Peter Kupka, ktorí spoločne odovzdali oceneným záhradkárom praktické pomôcky. Tento rok predsedníctvo Slovenského zväzu záhradkárov Bohatá rozhodlo, že vyhodnotí aj najkrajšie predzáhradky v mestskej časti Bohatá. Do súťaže nominovali 7 prekrásnych bohatských predzáhradiek a práve na výstave hlasovaním návštevníkov sa rozhodlo, že titul Najkrajšia predzáhradka 2023 si odniesla predzáhradka, ktorá sa nachádza na Záhradníckej ulici. Všetkým súťažiacim ďakujeme za súhlas zapojiť sa do súťaže, povolenie na zhotovenie fotografií a možnosť prezentovať ich nielen na výstave, ale napríklad aj na nástenke v budove Mestského úradu. Prajeme všetkým ešte veľa radosti a zdravia pri práci v záhradkách. Návštevníci výstavy si mohli pozrieť aj vystavené krásne exponáty kaktusov a vypočuť si odborné rady pestovateľa pána Gabriela Klotona. Okrem výstavy záhradkárov si návštevníci mohli pozrieť aj výstavu drobnochovateľov. Nechýbali tu poštové holuby, zajačiky, sliepky a husy. V stánku včelárov bolo možné ochutnať a zabezpečiť si pravý slovenský med. Pre záujemcov členky miestnej organizácii Slovenského Červeného kríža Hurbanovo poskytovali aj odborné poradenstvo, merali tlak krvi, hladinu cukru, kyslíka a zabezpečovali aj prvú pomoc pri drobných poraneniach. O 14. hodine odštartoval 14. ročník Lečofestu. Základné ingrediencie cibula, paprika, paradajky končili vo väčších či menších kotlíkoch. Potom pribúdali aj tajné ingrediencie ako slanina, klobása, vajíčka a všetko ostatné, čo je potrebné pri príprave tradičného letného jedla leča. Ceny, diplomy a varešky si rozdelili nasledovné týmy. Drobnochovatelia, Lečo klasika, záhradkári, Pastorekovci, klub dôchodcov Hurbanovo, Ridos a tým Kanion Zrmanie. Dobrá nálada vládla v parku vďaka DJ Rudimu a moderátorovi Dremeru do neskorého večera. Pre deti bolo pripravené obrovské Človeče nehnevaj sa, ako aj domino, vyhlásená bola aj súťaž v maľovaní na stenu. Všetky deti si odniesli sladké odmeny, nápoje a sladkosti. Vďaka sponzorom sa podarilo k leču jednotlivým tímom dodať aj chutné makové záviny. Tohtoročný Lečofest sa skončil, kto prišiel určite neolutoval, tak dovidenia o rok na 15. ročníku Lečofestu. Never mind,
Záradkárszia lecsó. Nagyon már hogy a szok így van, úgyhogy... Ez egy ajándék, biztos ne. Meleg van, üveget nem adunk. Medy. Bufet môžete navštíviť, kde je pre vás občerstvenie. Takže poprosíme pomaly tie vzorky nosiť na stanovište a zavoláme potom odbornú porotu, ktorá bude hodnotiť jednotlivé výtvory. Zatiaľ ďakujem.
varešku, blahoželám. Blahoželám, vareška, koreniny, koláče a večka. Koreneš gratulálo, vareška, vyserek, kaláč. Jedna vareška, koreniny na ďalšie guláše a lečá. Guláče do zásoby. Blahoželám. Vareška na nástenku. A my ty kyšeko kanál.